Žijeme dobu, ktorá je veľmi uponáhlaná. Je veľmi rýchla a veľmi bohatá na podnety. Podnety, ktoré častokrát spôsobujú to, že v spoločnosti narastá napätie. Máme takéto neproduktívne napätie. Častokrát spojené s tým, že politika namiesto toho, aby možno niektoré veci spájala, tak rozdeľuje. A keďže tých informácií je veľmi veľa a žijeme život veľmi rýchly, možno, že by bolo vhodné, aby jeden deň bol taký, ktorý bude zasvietený pokoju. Možno, že rodine, blízkym, rozhovorom. A možno len takému pokojnému oddychu pri dobrej knihe a pri stretnutí s priateľmi. A práve taká by mohla byť nedeľa. Tým nehovorím, že by sme sa mali strániť akýchkoľvek politických diskusí. Veď nech bežia od pondelka do soboty. Každý jeden deň. Veď konec koncov vo večerných správach či tematických reláciách to častokrát vidíme. Ale práve tá nedeľa by mohla byť skutočne pokojná. Pokojná pre rodinu, pokojná pre rozhovory, pokojná pre diskusie, pre prechádzky, športové aktivity. Jednoducho nedeľa s pokojom a pre svojich blízkych.